Tak ja si osobne myslím, že Matu zložil veľmi krásnu pesničku pre Davida a myslím, že to je asi fakt zo srdca. Tá pesnička nie je pre Davida, ale pre moju Lenušku, keďže prvú pesničku som spieval, že už ťa neľúbim. Ja pevne verím, že to bude hit a veľká pecka.